Dobrý deň, vážení občania, dovolte mi pozvať vás na najbližšie podujatie. Každý z nás má v skrini nejaké kúsky, ktoré už nenosí a zároveň by bol rád, keby dostali druhú šancu pri novom majiteľovi alebo majiteľke. Existuje mnoho udržateľných spôsobov, ako si oživiť svoj šatník, jedným z nich je aj swap, výmena oblečenia, a tak mesto Žarnovica v spolupráci s dobrovoľníkmi organizuje zimný swap, čiže výmenu zimného oblečenia, topánok, hračiek a kníh. Táto výmena swap sa uskutoční dňa 11. novembra od 14. do 19. hodiny v Kultúrnom dome Žarnovica. Každý môže priniesť maximálne 10 kusov a vymeniť ich za iných 10 kusov, ktoré si môže odniesť. Veci musia byť čisté a nepoškodené. Účasť na swap je zdarma. Veci, ktoré nenajdu nového majiteľa, budú darované sociálne slabším rodinám v našom meste. Rozhodli sme sa však, že tentokrát to nebude len taká obyčajná výmena. Okrem obmeny vašich šatníkov sa budete môcť stretnúť a porozprávať sa s rôznymi ľuďmi na rôzne témy. Od 14. do 19. hodiny môžete získať rady v oblasti krásy a zdravého životného štýlu a od 16. do 17. hodiny objavíte čaro prírodných riešení na rôzne neduhy a problémy. Tešíme sa na vašu účasť.